Takže čaute a dnes budeme po dlhej dobe, dnes po dlhej dobe budeme hrať Brawl Stars. Dlho sme to nehrali, tak to točím. Dnes budeme hrať iba s Tom a Starou. Ja som dneska dostal, že Nori, Taru a Buster a to je všetko. Áno, mám 35 brawlerov a ešte 8-bit a mám 35 brawlerov. To kvôli tomu, že som si musel vymazať účet. No, takže ideme. Asi teraz idem za Taru. A napíšte, kto je lepší, buď Tara alebo Nori. No, určite asi aj Nori, ale aj ako Tara môže byť lepšia. Lebo Nori je zase legendary. A oni by nedali napríklad, že by Star Nova bola lepšia ako Nori, tak by ju dali logicky na legendary, ne? Ale keď si Nori dobre hrať, tak proste by si mal dobre hrať. Prečo na mňa? Aj tak už porazím. Kuknite. Wow, som to mi podal. On sa použiť do ultimate. No, potom môžeme ísť PvP. A keď chcete, aby som natočil ešte Asasína, musí tu byť na tomto videjku 10 lajkov, alebo proste na tom short, kde som dal, že ako keď chcete, aby som natočil Asasína, musíte dať 10 lajkov. A keď chcete, aby som natočil Red Redemption, či Red Redemption, tak keď chcete, aby som to natočil, tak musíte tak túto koment, že chcem Red Redemption, či... Prihraj. Teraz ideme PvP, lebo toto je 0 a trvá to asi iba 1 minúta, aj menej. No 1 minútu to trvá. To trvá 2. Najviac v tomto, keď som hral, tak najviac som dal 8 kg zo Starnovou. A v Nori som dal najviac 7 asi, alebo 6. My power level is shining. Our moment. Nie, ja som mu chcel zabiť, zbytočne som použil ultimu. Neveríš? Nie som strach, keď idem iba na slabú, že len bol najbližší. Ale prečo oni sú 1500 a oni sú 0? Teraz a budeme na Starnovú, ešte dáme tieto PvP na Starnovú a potom dvakrát ešte na Noriho. Star Patrol Arc, let's go! A Aaron. Aj vy to tak máte, že proste máte nejaké
nejakých bokov, ktoré sa volajú po slovensky, napríklad toto. Ste Slovák a proste máte nejakú capku. Ja tu mám iba Fifka teraz ako bota. Ale nekrúť sa už, inak to vyzaviam. No. A viete, z čoho mi padla Starnova a tento? Na tých, jak sa volá, Nori. No. Urobil som ako hinto, potom som urobil také pucle. A mal som 15 house dropov. Vtedy tam bolo, že si vedel, ako dostať toho správka. A mal som tam proste 15 star dropov, 3 house dropov. A z toho som dostal tá znovu vec. Musíte si pekný short. A uvidíte. Mal som 4 mythic, tam som dostal Starnovu a potom som mal jedno legendary a z toho som dostal Moriho. Viete, logické, ne? Ti nevypadnú legendary. Iba, no neviem, či sa to dá, ale keď ja si nejaký like, tak sa praskuje. Poďte. Teraz idem na Franka, aby ste nehovorili, že ale ty ideš iba na nubávkou. Že ty sa bojíš, ty si strát, ty ťa zabijú. Ale není to tak. Aha, a už zabijam. Ha. You want my chicken nugget, please? I want. Otaku power. To sa musím zabiť, lebo na mňa použije ultinu. Teraz idem na toto. Teraz idem nabiť. Čo? Na to už mám na trojke. Puťa. On to má na štvorke. Nie, ja som ho mal zabiť. Nevadí, kaškolko som dal 6 lov. Chudák, toto Edgarom dal 0. Za chvíľu budem mať Taru. Mal som 950 a dneska mám 1505. No, dneska som mal 950. To je asi môj najlepší brawler. Poď môj najlepší brawler je Fang, lebo má dobrú ultinu a hyper. Alebo Nori. Ale škoda, že teraz nevyčískam na Noriho ten skin, ten černý, či aký, ten černo-zelený. A ináč toto je extrém dobré, že keď zabíjaš a keď máš málo hitov, tak ty ako z toho si vieš dať hap. Nie, to, aha. A to je na čo, že tú ultinu budeš mať silnejšiu, ja neviem. Musíte mi poradiť. Lebo fakt neviem. Skúsim si tu dať na česný a skúsim niečo zabiť. Aha, to je asi lepšie. Ďakujem, že si tam stal. To bude asi silnejšie a väčšie. Ja som použil ultinu a tá Bibi ho stade dala preč. Počkaj, on má ten skin? Aha, ten.
Ja si pamätám, keď si mal Zrdža, tak si na ňo dostal ten skin, ten Buzz Lighter, či jak sa volá. Ten skin bol extrém dobrý. Wow. Ja by som chcel, že by si proste musel vyhrať asi 100-krát, dostali by si nejakého Epic alebo Mythic Brawlera a ten, kto má ako všetkých Mythic, či všetkých ako Brawlerov, tak dostane 1000 blingov. Alebo 3000. Či 2 Frank versus 1 Frank. Či versus toto. A teraz iba jeden. OK. Seriem. To je väčšie a dáva mi to viac damage. Mal som pravdu. A teraz ideme na Franga. Frank. Yes! Aha. Keď ja som ani raz neprehral s Nori a s Starnovou. Ani raz. Ale prečo ja mám úplne ľahkých? A ja mám Noriho. Sme bratia. Toto je aké dobré na ultimu. Tam boli 3 naraz. Trochu som sa poplakala. On tam bola zakempená v tom kriku. Nevadí? OK, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, odber a keď chcete, aby som natočil Asasína alebo Red Dead Redemption, tak dajte like a čau.